Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát si spoločne povieme o 15 zaujímavých faktoch, ktoré sa budú venovať nášmu krásnemu regiónu Turiec. Môžete mi do komentára napísať, či ste tieto fakty o našom krásnom Turcii poznali, alebo sú pre vás nové a ktoré vás možno prekvapili a ktoré ste naopak možno vedeli. Takže poďme sa bez ďalších nejakých zdržovaní do toho pustiť. 15 zaujímavých faktov o našom krásnom regióne Turcii, alebo ako ho poznáme aj Turčianska záhradka. V kúpeľoch v Turčianskych Tepliciach sa v súčasnosti môže vykopať skutočne každý. Vedeli ste o tom, že kedysi sa tu kúpali len králi a aristokrati? Dnes si môže blahodárne účinky našej liečivej vody dopriať každý. V minulosti si ich dopriali najmä králi a aristokracia, ktorí za ňou neváhali cestovať stovky kilometrov. Najznámejší je uhorský kráľ a svetorímsky cisár Žigmund Luxemburský, ktorý si pomocou turčianskej liečivej vody liečil dnu. Král Žigmund sa v nej kúpaval vždy so zlatou korunou nasadenou na hlave. V Gaderskej doline v roku 1921 nakrútili bratia Siakeľovci v slovensko-americkej koprodukcii nemý film Jánošík. Tento prvý dlhometrážny film o legendárnom zbojníkovi patrí medzi vôbec prvé dlhometrážne filmy na svete. Vedeli ste o tom, že v polovici 15. storočia mesto Martin počas 10 rokov v období medzi rokmi 1443 až 1453 niekoľkokrát opakovane zasiahli a poškodili zemetrasenia? Legendárne žlté taxíky, ktoré sa zrodili v Spojených štátoch amerických a dnes ich pozná celý svet, podľa toho, že brázdia ulice New Yorku, vymyslel rodák z Turca John Daniel Hertz, ktorý v roku 1915 založil v Chicagu firmu Yellow Cab, sa totiž pôvodne volal Sándor Hertz a pochádzal z obce Sklabiňa. Do Spojených štátov amerických emigroval spolu s rodinou, keď mal len 3 roky. V Národnom parku Veľká Fatra rastie vyše 50 z celkového počtu 96 chránených rastlinných druhov na Slovensku. Je to najväčšie nálezisko pôvodného výskytu tisu obyčajného v Európe. Pri Národnom parku ešte ostaneme. Národný park Veľká Fatra je aj najmladším národným parkom, ale nedávno oslavil 50 rokov od svojho založenia. Turiec leží na jednej z najdlhších cisársko-kráľovských poštových trás stredovekého Uhorska. Táto cesta sa nazýva Magna Via. Táto cesta viedla z Viedne do Hermannstadtu, čo je dnešné mesto Sibiu v Rumunsku. Turecké vpády a ďalšie nebezpečenstvá hrozili v tom čase až po úroveň stredoslovenských banských miest. Preto museli byť hlavné dopravné a poštové trasy presunuté do bezpečnejších území monarchie. O ochranu Magna Via sa starala napríklad aj posádka Blatnického hradu. Na území Turca, presnejšie povedané pod jeho zemou, sa tiahne väčšia časť Čremošťanského tunela, najdlhšieho železničného tunela na Slovensku, ktorý prekonáva sedlo Malý Šturec medzi Veľkou Fatrou a Kremnickými vrchmi. Má dĺžku neuveriteľných 4697 metrov. Priehrada a zásobareň pitnej vody Turček, ktorú vybudovali na sútoku riečok Turca a Ružovej, je najmladšou vodárenskou nádržou na Slovensku. O tento titul sa delí s nádržou Nová Bystrica na Kysuciach. Hrad Zniev je druhý najvyššie položený hrad na Slovensku. Hoci túra na zrúcaninu druhého najväčšie položeného hradu na Slovensku nie je náročná. Naopak, kľukatý, pestrý chodník je pre rodiny s deťmi a menej zdatných turistov ako stvorený. Vedie spočiatku popri malebnej kalvárii, pre ktorú sa oplatí spraviť malú obkľuku a na chvíľu opustiť zelenú značku. Borovicový les striedajú bukové pásma a na jeho vrchole lúky, ktoré turistom privedú k zrúcanine hradu Zniev a poskytnú nádherné výhľady na Veľkú Fatru a Turčiansku kotlinu. Vrchol kopca sa nachádza ešte necelých 10 minút chôdze na západ a odkrýva pohľad na hustý hreben Lučanskej Malej Fatry. Múzeum slovenskej dedine, neoficiálny skanzen Martin, je najväčšou prírodnou expozíciou na Slovensku. Nachádza sa v Jahodnických hájoch, východne od Martina, a na ploche 15,5 hektára sa nachádza 143 exponátov slovenskej ľudovej architektúry pochádzajúcich zo severozápadného Slovenska. V roku 1943 tu priniesli prvý exponát. Jedná sa o zvonicu z Koštian na Turcon. Rieka Turiec pramení pod Svrčiníkom vo výške 1090 metrov a vo výške 375 metrov vteká do Váhu. Podľa hydrografického číselníka sa do Turca vlieva až neuveriteľných 118 rôznych potokov. Medzi tie najznámejšie patrí napríklad Beliansky potok, Gaderský či Necpalský. V
V Turci nájdete aj najstaršiu feratu na Slovensku a až do súčasnosti je jednou z najkrajších. Jej dolina má však bohatú históriu. V minulosti tu prebiehala ťažba nerastov, po ktorej zostali rôzne artefakty, ako napríklad štôlne, banské vozíky, drvič nerastov, koľajnice. Tieto pozostatky ťažby sa nachádzajú v okolí chodníka. Kedysi tu viedol jediný chodník, ktorý viedol až na Martinské hole. Počas SMP v tejto oblasti pôsobili skupiny partizánov pod vedením Viliama Žingora. Feráta Horskej záchrannej služby na Martinské hole bola pre verejnosť oficiálne otvorená 21. júna 2014 ako prvá feráta na Slovensku. Celková dĺžka chodníka je 9 km a urobíte na nej prevýšenie 780 metrov. Za najmalebnejší slovenský vodopád je často považovaný Šutovský. Je situovaný uprostred nádhernej prírody Krivanskej Malej Fatry. Je vzdialený až 4 km od obce Šutovo v nadmorskej výške 768 metrov. Patrí do Národnej prírodnej rezervácie Šutovská dolina a s výškou 38 metrov je najvyšší v Malej Fatre. Stabilný celoročný prietok vody zabezpečuje krasová vyvieračka na Mojžišových prameňoch. V Turcii nájdete aj prvé slovenské patronátne gymnázia. Boli to gymnázia s vyučovaním slovenského jazyka na území dnešného Slovenska, založené v 70. rokoch 19. storočia. Katolícke sa nachádza v kláštore pod Znievom, bolo založené 3. oktobra 1869 a bolo jediným reálnym gymnáziom v uhorskej školskej sústave. Bolo pokračovaním Banskobystrického gymnázia, ktoré bolo po roku 1867 rýchlo pomaďarčené. Názov Turčianska záhradka, ktorý Turčania veľmi dobre poznáme, sa používa od začiatku 18. storočia. Prvá písomná zmienka o turčianskej záhradke pochádza od Mateja Bela z roku 1728. Ten slovné spojenie Turčianska záhradka používa na pomeňovanie Turčianskej kotliny. Veríme, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite nám zanechajte komentár a dajte nám palček hore. A ja sa už teším, kedy pre vás pripravím ďalšie video o našom krásnom Turci.